Jak to, že ten člověk, když vlastně teda jako práskal na ty svý gang members, jak to, že furt ještě žije? No a toto je teraz jaká ďalšia vec, akože na toto fakt by sme mohli spraviť celý podcast. Ja to iba tak v rýchlosti poviem. Vieš, on nikdy nepráskal na nejakú organizovanú skupinu, na nejakú mafiu, na niekoho, čo malo štruktúru. On mal problém so svojimi SBS-kármi, s ľuďmi, o ktorých on platil za to, aby ho chránili. Ktorí ale prerastli do bodu, lebo sa dostali s jeho peniazom, tak si uverili nejakým spôsobom, že vlastne oni sú gang. On to nebol gang, to bola skupinka New Yorkčanov, ktorí boli takzvaní tí deli, hej, že oni sú pred tou večierkou, ktorých on poznal, oni boli takí, že OK, mali rešpekt, ale on to aj v niektorom dokumente sa to aj vysvetľovalo, že ten Treyway na začiatku nemalo byť vôbec gang, hej, že to bolo niečo také ako, dajme tomu teraz, že live is porno, hej, že sme nejaké zoskupenie tvorcov, že niečo robíme. Ono to aj tí úplne prapôvodní members akože toho Treyway hovorili, že vlastne oni nechápu, že kedy sa z toho vlastne stal gang. Stal sa z toho gang v dobe, keď vlastne oni mu robili osobnú ochránku, získavali od neho peniaze a zrazu tam prišiel aj bod, kedy vlastne zistili, že možno, že by sa on ich zbavil a oni by o to všetko prišli. Takže vieš, toto je strašne akože ťažká téma vysvetľovať. No a to som chcel iba povedať. Samozrejme, on v čase, keď na nich akože práskal na nich v čase, keď jeho zobrali policajti a povedali mu, že majú informácie o tom, že proste ho títo ľudia chcú akože fyzicky odstrániť, pretože keby ho neodstránili fyzicky, tak on sa ich zbaví a oni prídu o všetkým ten zdroj. Takže jeho práskaní bolo toto, že vlastne chápu, ale ťažko sa mi to obhajuje. Já to chápu, spíš jakoby objasňuješ ten případ, protože ne všechno je dostupný přesně veřejně. No, ale kdyby ho oni zabili, tak vlastně taky přijde o ten zdroj, ne? No možno nie, vieš. Nezabili by si chlebodárce, nebo? Možno nie, možno, že mohli mať nejaký, ako teraz napríklad nakupujú autorské práva, vieš, interpretov, tak možno by neprišli o tú pozíciu. A hlavne, to nebol žiadny inteligentný, organizovaný skupina. To v tej chvíli oni nerozmýšľali vlastne asi možno, že pár krokov dopredu. A to vlastne chcem iba povedať, že tým, ak ich zatkli, väčšinu tých ľudí, čo sa bavíme o 6 ľudí, o 7, tak jeho vlastne kto má akože zabiť, vieš? Že sa objavia nejakí fanúšikovia ich deli gangu a oni pomstia jeho, vieš, akože ich. Jo, ne, tak jako na internetu je to prezentovaný, že to byla prostě odnož jako blác, že to bylo Tak ale áno, v Amerike obnoše gangov sú skoro každý niekde máš akože patriť, vieš, ale... Tak jestli to právě není tak, že se každý někoho zná a někdo zůstal na svobodě, kdo by se mohl mstít nebo něco takového, no? No, len ja si myslím, že v 90. rokoch a 2000 rokoch do 2010, dajme tomu, možno, že to bolo, že trošičku tie gangy akože ešte inakšie fungovali. Máme rok 2026, toto všetko sa dialo 2018, 19. Už je to jiná doba, neřeší se to násilím, ale právníkama. Tak to se řeší u nás, no, taky nevím, jak to funguje. Tak on sám, že jo, vlastně Tekashi, že byl jako souzený za to, že si objednával vraždu z konkurenčního gangu, vlastně, jak to bylo. Takhle je to prezentované jako na internetu, takže... No nikdy jsem se s ním o tom nerozprával, takže... A to by bylo podle mě zajímavý se s ním o tom pobavit, ale chápu, že to je jako citlivý téma, jak pro něj... Tak co jsem viděl, tak on dává docela rozhovory a vlastně jako baví se o tom, takže není asi co jako zakrývat, všichni to vědí, že ve vězení byl. Dlho som sa nerozprával s X9 v podcaste, pozdravujem. Třeba si to poslechne.